musím ti niečo povedať. A ja ti musím niečo povedať. Ty sa nauč klopať, prosím ťa, si jak malé decko. Ide o Darinu. Darinu Brhuľovú? A čo? Bohušovú mamu. No. Už sa s ňou vyspal. Kedy? Včera. Ona prišla do baru, mala defekt. Potrebovala niekoho, kto by jej pomohol. Keby si uvidela, aká bola bezradná. A preto si sa s ňou vyspal? Nie, to sa zbehlo rýchlo v jej aute na zadnom sedadle. Pre Boha, Bohužo to vie? Nie. Ja som mu to chcel povedať, ale Darina povedala, že to je blbý nápad. No tak to je múdra žena, kamarát, ty jej dôveruj. Je, ja viem. Počúvaj, nikdy by som si nebol pomyslel. Ani by mi vo sne nebolo napadlo, nikdy, že si začnem s vydatou ženou. Ale všetko zapadlo presne tak, ako má. A v ten pravý čas jej môžu podvádza s inou. A ona podvedla jeho? S tebou, Julo. Počkaj, to je iné. Ne, to je iné. Tu ide o viac. O city, o vášeň, o lásku. Počúvaj, tak to ti poviem. Jednu vec si zapamätaj. Ty čerpaj z tejto situácie. Jasné. Pozrieš. Ale stopni to. Toto sa Boh už nesmie dozvedieť. Už nie, decko. Ale však je to jeho matka, nie? Dobre, že je. A za to, že to je jeho matka, tak nemá právo na to byť šťastná, alebo čo? Prosím ťa, Julo, je to matka tvojho kamaráta. Dobre. Dobre, však, ale to je super, že... Sme kamaráti, tak to budeme mať ten vzťah otec-syn lepší, vieš, a ja akceptujem, že má záväzky voči nebeskému otcovi, ja som tolerantný. Prosím ťa, Julo, dobre, skúsime to inak. Čo keby som ti teraz povedal, že spávam s tvojou matkou? No nie, počkaj, Julo. Ale prestaň. Nie. Spávam s tvojou matkou. Ale počkaj, Julo. Spávam s tvojou matkou. Čo, ja by som ťa musel zabiť. Však je príklad, počkaj. Že ja viem, že to je... Tú reakciu si sleduješ? Sledujem. No, tak. Ježiši Kriste, toto je fakt zlé. To je zlé, že? Dobre, chápem, ja som to pochopil a... Viem sa Darine vyhýbať, no. Vidíš, ako ti to páli, keď chceš. Super.